sa volám Jaroslav Nikel, áno, mám 49 rokov. Vysokú školu som ukončil v Martine na Univerzite Komenského Martin v roku 1989. Moje predchádzajúce pôsobenie bolo zo zamerania sa na refrakčnú chirurgiu a na chirurgiu predného segmentu oka, vrátane transplantácie rohoviek, ktoré som vykonal, hovorím, vo veľkom množstve v Banskej Bystrici. Pre mňa je to taká určitá šanca, určitá výzva znovu môcť pracovať s rohovkou, znovu môcť pracovať s refrakčnou chirurgiou a na tomto pracovisku sú vytvorené aj dobré podmienky na vnútročnú operáciu, ktorá sa začína veľmi slušne rozbiehať, takže myslím si, že aj táto spolupráca je pre mňa akože určitá výzva. Obľúbené jedlo. Ja mám rád všetky jedlá, ale nie, tak asi také obľúbené jedlo, mohol by som povedať možno koložvárska kapusta alebo kurací perkelt. Obľúbená kapela, tak ja som väčšinou počúval rockovú hudbu a vychádzam z takých tých koreňov, takže asi poviem Led Zeppelin. Obľúbený film, napríklad, alebo poviem film, ktorý sa mi páčil, tak bol napríklad Romeo a Julia na konci listopadu. Bola taká klasika Heger, Dana Medřická, strašne pekný film, ale toto ste ma prekvapili a napríklad páčil sa mi aj film Kára plná bolesti s Marianom Geisbergom. Mám dve deti, to moja najväčšia radosť, manželku, s ktorou si chvála Bohu rozumieme, takže je to fajn. A na tie záľuby naostáva veľmi málo času, keď sa dá, tak posledne je to väčšinou taký relax tej prírode pomocou horského bicykla, takže to je celkom fajn. Páči sa mi prostredie napríklad, ktoré táto klinika poskytuje. Áno, to znamená, že pacient, ktorý by sem prišiel, tak príde aj do pekného prostredia, kde sa môže cítiť príjemne, dobre. Áno. Ja nevyčítam toto kolegom, ktorí musia pracovať povedzme v prostrediach, ktorí im určujú možnosti, áno, ale v podstate aj to prostredie dotvára ten pocit toho pacienta. Dáva sa tu väčší taký priestor aj na možnosť súkromia, čo je veľmi dôležité pre toho pacienta a myslím si, že aj to materiálno-technické vybavenie je tu na veľmi vysokej úrovni, to znamená, je to dobre vybudovaný podnik. No a všade, kde chcete mať nejakú dobrú funkčnosť, tak potrebujete mať niekoľko vecí. To znamená, potrebujete mať dobrú budovu, dobré zariadenie a potrebujete mať skvelý tím. Bez ľudí to nejde. A myslím si, že v súčasnosti sa buduje aj určitý tím ľudí, ktorý postupne rastie a tým pádom ja verím, že sa tu vytvoria dobré podmienky na to, aby sme mohli ako kolektív túto službu poskytovať na maximálnej úrovni.